Prajem všetkým požehnaný deň a vítam vás pri sledovaní úvodnej časti relácie Teológia spásy. Rozhodli sme sa pripraviť pre vás seriál takýchto videí, takýchto prednášok v rámci tejto relácie, pretože chceme vám priblížiť takou jednoduchšou formou poklad viery, ktorú ohlasuje katolícka cirkev. Je pravda, že v dnešnej dobe nie je veľký problém dostať sa k rôznym článkom, knihám, aj televíznym reláciám, ktoré hovoria o rôznych článkoch katolíckej viery. Ale paradoxne zdá sa, že je dosť veľký problém, aby si bežný veriaci katolícky kresťan z tých rôznych článkov a príspevkov vytvoril nejaký jednoliatý obraz, ktorý by mu dával celkový kontext katolíckej viery. A potom to môže vyzerať ako súhrn síce dobrých a správnych myšlienok, ale tým, že nedávajú celkový kontext, že veriaci kresťan nevidí v tých jednotlivých bodoch katolíckej viery celkový súvis, nevidí, ako to jedno z druhého vyplýva, tak nedostane ani taký správny pohľad na vierovku a na základe toho potom má aj problém s tým, čomu má vlastne presne uveriť. A toto je veľká tragédia pre duchovný život, pretože od správnej viery potom závisí správne konanie v živote. A tak zámerom tejto relácie je sprostredkovať akýsi pohľad na celkový kontext katolíckej viery, ktorý sa nazýva poklad viery. Poklad preto, lebo je to naozaj niečo veľmi životne dôležité. Mnoho kresťanov, ktorí nemajú celkom správne chápanie toho, o čom tá viera vlastne je, často očakávajú od kresťanstva riešenie rôznych takých čiastkových problémov, ako je zlepšenie medziľudských vzťahov, ako je zlepšenie finančnej situácie, zdravotnej situácie, alebo napríklad zlepšenie nejakých ekologických podmienok a podobne. A ono to môže byť určitý taký sprievodný znak pravej viery, ale zároveň ani nemusí, pretože to, o čo naozaj v pravej viere ide, to, na čo nám Boh zveril tento poklad viery, to je to, aby sme mali vyriešený ten najzákladnejší, najdôležitejší problém nášho života. A to je to, aby sme sa zbavili hriechu, aby sme získali večný život a aby sme boli spasení. A tak pozývam vás sledovať túto reláciu, túto sériu videí, aby na základe celkového kontextu pravej viery sme mohli následne potom v osobnom živote žiť podľa toho, ako nás učí samotný Boh. Samozrejme, že keď chceme hovoriť o poklade viery, to znamená o tom, že je tu Boh, ktorý k nám prehovoril, a chceme hovoriť o tom, čo nám vlastne povedal, tak hneď v prvom momente to otvára také základné otázky. Kde my môžeme brať istotu, že nejaký Boh vôbec existuje? Kde môžeme brať istotu, že Boh prehovoril? A keď prehovoril k ľuďom, kde môžeme mať istotu, čo vlastne povedal? Týmito otázkami ale v rámci tohto nášho seriálu sa zaoberať nebudeme, pretože tieto prednášky sú prioritne zamerané pre katolických kresťanov, ktorí, dá sa povedať, už majú do značnej miery tieto otázky vyriešené. To znamená, sú to ľudia veriaci, veria v Boha, veria, že Boh prehovoril a veria, že Boh zveril svoje učenie, svoj poklad viery katolíckej cirkvi, ktorá s ním disponuje a ohlasuje ho ďalej. Ale
ak by niekto mal záujem ísť až do takej hĺbky, že ho zaujímajú naozaj dôkazy o tom, že Boh existuje, dôkazy o tom, že prehovorila, že hovorí prostredníctvom katolíckej cirkvi, tak chcem len upozorniť, že existuje taká teologická disciplína, ktorá sa zaoberá týmito dôkazmi a nazýva sa fundamentálna teológia. Aj keď treba brať do úvahy, že existujú rôzne formy, rôzne prúdy, rôzne verzie fundamentálnej teológie, nie každé spracovanie fundamentálnej teológie sa zaoberá takýmito dôkazmi. Niektoré spracovania tejto teologickej disciplíny, povedal by som, skôr tak klžú po povrchu a nejdú až k dôkazom, ale uspokojujú sa len s hľadaním akýchsi takých dôvodov, prečo je rozumné veriť. Ale existujú aj také spracovania fundamentálnej teológie, ktoré naozaj sa venujú dôkazom. Pri tejto príležitosti by som odporúčal, keby mal niekto záujem ísť naozaj do takejto vedeckej a odbornej hĺbky, prečítať si knihu Základ teológie, alebo potom takou jednoduchšou formou sa možno stretnúť s odpovediami na tieto základné otázky viery v knihe Universitas, tajomstvo života, kde je to spracované formou románu. Ale keď sa vrátim naspäť teda k tomu pokladu viery, už sme povedali, že poklad viery dostala od Boha do daru katolícka cirkev a ona ním disponuje, ona tento poklad viery spravuje a ohlasuje, sprostredkováva, dáva ho ďalej všetkým ľuďom, aby človek sa mohol k tomuto pokladu viery dostať a aby ho mohol správne pochopiť, uveriť mu a na základe toho, aby potom v praktickom živote mohol podľa neho konať. Lebo to je dôležité pre spásu človeka. Človek potrebuje byť veriaci, potrebuje na základe viery žiť, aby tento spôsob života ho priviedol až k spáse, teda k večnému životu a k vyslobodeniu z hriešnosti. A v tomto bode je tu otázka, odkiaľ my vlastne vieme, čo cirkev učí. Ako to od tej katolíckej cirkvi my vlastne môžeme dostať von, ako to môžeme vyťažiť, ako sa jej na to máme pýtať. Pretože o tom môžu existovať rôzne predstavy. Ako zistím, čo vlastne katolícka cirkev učí? Je dosť pravdepodobné, že mnoho ľudí v prvom rade siahne po Biblii, po Svetom písme a povie, tak tu je predsa poklad viery, toto povedal Boh, toto predsa učí katolícka cirkev, čo je napísané v Biblii. Ale také jednoduché to úplne nie je, pretože aj na to, aby vôbec Biblia mohla vzniknúť, aby mohli byť zostavené tie knihy do jedného zoznamu, ktoré dnes tvoria Bibliu, tak musel niekto, kto to vedel, kto má dar od Boha to rozlíšiť, musel niekto presne rozoznať a povedať, tak táto kniha naozaj obsahuje Božie slovo a iné knihy sú povedzme podvrch, sú falošné alebo nie sú inšpirované samotným Bohom. To znamená, s Bibliou my si nevystačíme. Napokon poklad viery existoval v cirkvi už za apoštolov a potom za žiakov apoštolov a v tej dobe ešte nemali k dispozícii Bibliu v takej podobe ako my, keďže tie jednotlivé listy a evanjelia sa ešte len písali. Mohli by sme uvažovať takým spôsobom, že ten poklad viery sa zachoval v učení koncilov alebo synôd. Totiž v histórii cirkvi sa diali také situácie, že jednotliví kresťania sa dohadovali o tom, čo Kristus učil, čo neučil, kto má pravdu, kto nemá pravdu, ako to Kristus myslel alebo nemyslel. A aby sa nejakým spôsobom zamedzilo týmto hádkam a urobilo sa jasno v tom, čo naozaj patrí k pokladu viery,
Tak sa zišli biskupy, vzdelaní teológovia, mnohokrát reholníci. Zišli sa na jednom mieste a tam medzi sebou diskutovali a riešili tento problém. A toto veľké zhromaždenie sa nazývalo koncil alebo synoda. No a napokon došli k nejakému spoločnému záveru. A tak by sme mohli povedať, že ak chceme poznať učenie cirkvi, tak sa potrebujeme držať práve učenia týchto koncilov alebo týchto synôd. Ale znova tu je otázka, kto nám s absolútnou istotou povie, ktorý koncil je naozaj nositeľom pravdy a ktorý koncil je len akési dobrodružstvo niektorých teológov a biskupov, ktorí sa zišli a čo si povedali a stanovili, ale so skutočnou pravou vierou to nemusí mať nič spoločné. V histórii sa diali rôzne takéto stretnutia, rôzne koncíly a rôzne synody a nie o každej katolíckej cirkvi povie, že je pravoverná, že ohlasuje naozaj pravdu viery a že naozaj ona správne rozoznáva, čo je poklad viery a čo nie je. Tak by sme mohli uvažovať ďalej. Človek by bol v pokušení povedať, že keď niečo povedal nejaký svetec, máme v histórii cirkvi obrovské množstvo svätých mužov a žien, medzi ktorých patria dokonca reholníci a kňazi a biskupy, veľkí učenci. Ak niečo povedal nejaký svetec, tak to by mala byť pravda. Ale katolícka cirkev ani toto neučí. Isté, že výroky svetcov si veľmi vážime, ale nikdy katolícka cirkev neučila, že keď niečo povie nejaký svetec, tak je to absolútne 100% neomylná pravda. A ono sa to dá v zásade aj ľahko dokázať, lebo oni tí rôzni svetci v histórii si aj odporovali. Takže ani svetec, keď niečo povie, nie je zárukou, že určite hovorí úplne bezchybne poklad viery. A možno potom ešte by stálo za to spomenúť, že v histórii cirkvi sú známe rôzne zjavenia, či už zjavenia pre svätej Bohorodičky, alebo zjavenia nejakého svätého. A ak k takému zjaveniu dôjde, tak sa nejak tak vo všeobecnosti predpokladá, že hádam zjavenie zvlášť také, o ktorom katolícka cirkev povie, že je práve, alebo že sa od neho nedištancuje, že určite v takomto zjavení predsa nemôže zaznieť niečo nesprávne alebo niečo mylné. Tu treba povedať niekoľko vecí k takýmto zjaveniam. V prvom rade, všetko potrebné, čo potrebujeme vedieť k spáse, všetko potrebné zaznelo v dobe, kedy žili apoštoli na tomto svete. Inak povedané, celý ten poklad viery, všetko to, čo potrebujeme vedieť a čomu potrebujeme veriť, aby sme boli spasení, všetko toto bolo zjavené na tomto svete v období, keď žili apoštoli, alebo jednoducho povedané, celé toto zjavenie, ktoré je nám potrebné na spásu, všetky tieto Božie slová, ktoré sú nám potrebné na spásu, všetky tieto boli uzavreté a definitívne skončené smrťou posledného apoštola. A toto zjavenie je definitívne. To znamená, že nič nové, čo je dôležité pre spásu, už nepríde. Samozrejme to neznamená, že nemôžu sa v histórii cirkvi uskutočniť nejaké zjavenia, ale pre nich platí takéto pravidlo. Nikdy nemôžu priniesť vieroučne nič nové, čo by bolo treba zaradiť do pokladu viery a čomu nutne treba veriť preto, aby sme boli spasení. Akékoľvek zjavenie, ktoré príde po smrti posledného apoštola a je naozaj od Boha a je pravé, tak slúži len na povzbudenie k tomu, aby sme naozaj brali vážne to, čo bolo zjavené v dobe žijúcich apoštolov a čo bolo uzavreté smrťou posledného apoštola. Ak sa teda zjaví Bohorodička a je to naozaj pravé zjavenie, tak toto zjavenie nás len povzbudzuje k tomu, aby sme žili to, čo Kristus naučil apoštolov. A podľa toho sa aj tieto zjavenia potom cirkvou posudzujú.
ak by prišlo zjavenie s niečím novým, s nejakou novou náukou, ktorá by dokonca protirečila tomu, čo už bolo zjavené a čo bolo uzavreté smrťou posledného apoštola, tak s absolútnou istotou môžeme vedieť, že toto nie je poklad viery. Toto nie je od Boha. Toto nie je učenie cirkvi. V prípade, že by nejaké zjavenie neodporovalo tomu, čo nám Kristus zjavil a odovzdal poslednému apoštolovi, tak v takom prípade cirkev povie, že takéto zjavenie, či už je to zjavenie pre svätej Bohorodičky alebo nejakého svätého, by mohlo byť pravdivé. To znamená, nie je hriechom tomu veriť. Ale cirkev nikdy s absolútne neomylnou istotou o žiadnom takom zjavení nepovie, že je 100% pravdivé. To znamená, je odporúčané tomu veriť, ak to nie je v rozpore s tým, čo už bolo povedané Kristom prostredníctvom apoštolov, ale nie je to nevyhnutné na spásu. Preto, ak sa chceme naozaj orientovať v tom, čomu máme veriť, aby sme boli spasení, je potrebné hľadať to, čo Kristus zveril apoštolom a čo apoštoli ohlasovali. A to nás vracia naspäť k tej otázke, ako to máme zistiť. Odkiaľ? Odkiaľ s úplnou istotou my vieme, čo to ten Kristus vlastne učil a čo odovzdal apoštolom? A na toto existuje spôsob v katolíckej cirkvi. Ten spôsob je v podstate dosť jasný a jedinečný. Niekedy sa nazýva spôsobom, že ide o neomylnosť pápeža. A ten výrok ale potrebuje vysvetlenie samozrejme. Pretože veľakrát dochádza k tomu, že pod neomylnosťou pápeža sa rozumejú rôzne veci, ktoré s tým vôbec nesúvisia. V prvom rade treba povedať, že neomylnosť pápeža sa nijako netýka jeho správania. Nijako to nerieši to, že by pápež nemohol robiť hriechy. Nijako to pápeža nezbavuje jeho slobodnej vôle. To znamená, neomylnosť pápeža nestráži pápeža pred nemorálnymi skutkami. Pápež je funkcia v cirkvi, úrad v cirkvi, ktorý zabezpečuje dve veci, a to je spravovanie cirkvi, to znamená riadenie jej, a potom učenie. Keď pápež je správcom cirkvi, znamená to, že má najvyššiu právomoc. On môže rozhodovať o tom, ako to v cirkvi bude po tej otázke poriadku fungovať. Kto bude kde biskup, kde budú aké diecézy, aké sviatky sa budú sláviť, ako bude vyzerať obrad, v rámci ktorého sa bude sláviť. Tieto organizačné veci patria predovšetkým pápežovi. Cirkev učí, že pápež má plnosť tejto jurisdikčnej moci a túto moc má nad každým jednotlivým kresťanom. Aj nad každým jednotlivým kňazom, nad každým jednotlivým biskupom, nad každou jednotlivou miestnou cirkvou. Pápež má plnosť tejto jurisdikčnej moci. Z toho dôvodu, to znamená, že je z Božej vôle, aby pápež bol v tomto rešpektovaný. Aby tu bola preukazovaná pápežovi poslušnosť. Samozrejme, pápež tým, že má plnosť jurisdikčnej moci, tak môže podľa svojho uváženia cirkev riadiť. My môžeme diskutovať o tom, že či to je vhodné, menej vhodné, šťastnejšie riešenie, menej šťastné riešenie. Neomylnosť pápeža sa netýka jeho rozhodovania v tejto úlohe riadenia. Vždycky môže prísť nejaké lepšie riadenie, lepší predpis. Preto vlastne v rámci aj cirkevného práva niekedy sa čosi zruší, niekedy sa niečo pridá a tak ďalej. Ale kým pápež nekáže
robiť výslovne nejaký hriech zo svojej pozície, zo svojej moci, tak z Božej vôle mu má byť preukazovaná v tomto poslušnosť. No a teraz prichádzame k tomu, v čom on je vlastne neomylný. Povedali sme, že sa to netýka jeho úlohy riadenia cirkvi, lebo riadiť sa dá vždycky ešte lepšie, ale týka sa to v úlohe učenia. Cirkev hovorí, že pápež je neomylný v otázkach vierovky a mrávovky. Teda keď učí to, čomu máme veriť, aby sme boli spasení, a čo máme konať, aby sme boli spasení. V tomto je pápež neomylný. Tu však ale treba povedať, že táto neomylnosť sa nevzťahuje na akýkoľvek pápežský výrok, ktorý sa týka vierovky. Mohli by sme povedať, že existujú také tri typy pápežských výrokov, ktorými sa pápež môže vyjadrovať ku vierovke alebo k pokladu viery. Prvý typ, to sú definície, ktoré pápež vyhlási s tým, že hovorí, toto učil Kristus a toto definujem s neomylnou istotou. V cirkvi sa niekedy takéto definície nazývajú dogmy, alebo tiež články viery, Bohom zjavené pravdy. A tieto definície, tie sú neomylné. Keď pápež siahne po definovaní nejakej pravdy viery, tak nie je pochyb o tom, že toto je naozaj pravda, že takto to Kristus učil. A za to, že sa pápež nemôže pomýliť pri definovaní pravej viery, za to ručí samotný Kristus, ktorý tento pápežský úrad ustanovil. Potom môžeme hovoriť o takej druhej kategórii pápežských výrokov, ktoré sa taktiež týkajú otázok vierovky, prípadne mravovky, a tie sa nazývajú definitívne pravdy. O definitívnej pravde by sme mohli povedať, že je to takmer to isté, čo dogma, len možno uvažovať takým spôsobom, že toto zrejme Kristus priamo takto nepovedal, ale úplne nevyhnutne to vyplýva z toho, čo Kristus povedal. Dá sa to odvodiť z vecí, ktoré Kristus povedal. A tak aj definitívne pravdy sú neomylné. Tu treba povedať, že pri tých dogmách a definitívnych pravdách, keď o nich hovoríme, tak oni sú to definície. To znamená, sú to pomerne stručné a čo najjasnejšie vety. Takže nejde o nejaké rozsiahle, rozjímavé, siahodlhé texty, ale ide naozaj o definície. Pápež dá najavo, že chce vyhlásiť s neomylnou istotou pravdu viery. Častokrát sa to deje napríklad v rámci koncilu všeobecného, to znamená, zídu sa biskupy, teológovia, pripravia tieto definície a pápež ich potom podpíše. A v takom prípade, že to pápež podpíše, tak sú neomylné a katolícky kresťan sa o nich môže spoľahlivo oprieť. Nejde o to, že pápež vyhlási niečo nové. Keby pápež vyhlásil dogmu v 20. storočí, 19. storočí, nejde o to, že vyhlásil niečo nové. Ale on len potvrdil to, čo Kristus učil už pred 2000 rokmi. Zvyčajne, aj keď nie vždy, ale zvyčajne, k takémuto vyhláseniu dogmy pápež siahne vtedy, keď je nejaká diskusia o tom, nejaká pochybnosť, či to Kristus naozaj takto učil alebo neučil, a aby pápež zabránil takýmto nejasnostiam, tak zadefinuje stručne a jasne, ako to Kristus naozaj učil. A keď budeme hovoriť o poklade viery, tak sa budeme zaoberať práve týmito dogmami, prípadne definitívnymi pravdami, ale samozrejme nepôjde len o to, aby sme si ich nejako vymenovali, ale aby sme ukázali súvislosti medzi nimi a čo z nich vyplýva, lebo tieto dogmy sú nám dané preto, aby svetlom prirodzeného rozumu sme vedeli z nich odvádzať potom ďalšie skutočnosti, ďalšie pravdy a hlavne, čo je dôležité, aby sme vedeli ich potom aplikovať na svoj praktický život. To znamená, aby sme dokázali podľa toho žiť. Lebo, ako sme povedali na úvod, na to potrebujeme poznať poklad viery, aby sme podľa neho mohli žiť a následne, aby sme mohli byť spasení. A napokon ešte dodám, že obrovská väčšina pápežských výrokov, ktoré sa nachádzajú v rozličných pápežských dokumentoch a týkajú sa vierovky, prípadne mravovky,
nespadajú ani do kategórie dogiem, ani do kategórie definitívnych pravd, ale tvoria tzv. Ostatné výroky. S tými sa môžeme stretnúť či už v pápežských encyklikách, v rôznych pápežských vyjadreniach, v pápežských kázniach napríklad, v rôznych rozhovoroch s pápežom a tak ďalej. Tieto síce majú svoju vážnosť ako určité odborné stanoviská, samozrejme pápeža musíme brať aj ako odborníka v rámci teológie, ale pri takýchto výrokoch pápež nezaujíma postoj neomylnej autority. To znamená, ak nejaký teológ alebo aj veriaci kresťan, ktorý vidí v tom nejakú nepresnosť, chybu, tak samozrejme môže k tomu zaujať také stanovisko, ako zaujímame kritické stanovisko k rôznym odborným názorom, ktoré ale v sebe môžu obsahovať nejakú chybu. Podobne ako človek ide k lekárovi, berie ho za odborníka a preto počúva, akú diagnózu mu lekár stanoví a podľa toho sa snaží potom aj postupovať pri svojej liečbe. Ale niekedy človek môže mať vážne dôvody domnievať sa, že lekár sa zmýlil, že to takto nefunguje, pretože povedzme od nejakého iného lekára počul zmysluplnejšie vysvetlenie svojej diagnózy a tak bude sa riadiť iným spôsobom a nie podľa toho lekára, ktorý sa vyjadril pochybne. Tak rovnako aj pápež, keď sa nevyjadruje so svojou najvyššou autoritou, to znamená, keď nedefinuje dogmy a definitívne pravdy, tak jeho výroky môžu byť podriadené podrobené kritike a môžu byť časom potom modifikované. Napokon v týchto ostatných aj vieroučných výrokoch, keby sme na nich pozreli v priebehu histórie, tak by sme zistili, že pápeži si v nich odporovali a jeden druhého potom korigovali. Nás teda budú zaujímať dogmy, definitívne pravdy, ich vzájomný súvis medzi nimi a to, ako to aplikovať na svoj praktický život. A preto vás pozývam k sledovaniu ďalších častí tejto relácie, kde pôjdeme postupne a budeme zobrazovať jednotlivé tieto body vierovky katolíckej cirkvi. Preto chcem taktiež vás pozvať, aby ste tieto časti sledovali postupne, jednu za druhou, tak ako budú vysielané, pretože ono to jedno s druhým súvisí, jedna na druhú nadväzuje. Aby z tejto relácie znova nezostala len kopa rôznych takých čriepok, z ktorých ťažko potom poskladať celkový kontext. Takže na záver tejto časti vás chcem všetkých pozvať k sledovaniu ďalších častí tejto relácie. No a ešte vám prajem všetkým požehnaný zbytok dňa.